Už? Dobre, tak prvá z najdôležitejších vecí je, aby ste udržali stabilitu a docielite to len vtedy, keď obidvoma rukami sa budete držať kladky. Táto noha, ktorá je oporná, má byť trošku prikrčená, nikdy neprepínam koleno. Je to veľmi dôležité. A práve preto máme tento kotúč, aby sme touto druhou nohou mohli ísť trošku nižšie a tým pádom viac nám zabere aj zadok. A tým, ako sa držíme a stojíme na kotúči, máme oveľa lepšiu stabilitu. Dobre, dobre. Ďalšia dôležitá vec, aby ste mali nohu flex a nie špičky sem. Ale nohu máš pekne flex, petu tlačíš od seba, zatlačaš do zadku a keď púšťaš dopredu nohu, tak ideš nižšie, ako je ten kotúč, natiahneš dopredu, aby si viac natiahol celý zadok, alebo natiahla a spätne vytlačíš hore. Takže ideme pomaly dole, nešviháme, dopredu natiahnem a zatlačím hore. A keď ma budete poslúchať a budete pozerať všetky videá, budete mať taký zadok ako ona.